No? Poď papať. Endiník, papa. Páči. Do tejto ručinky si chyť. Páči? Aha. Papa. Maminka, No? prosím, otvor mi. A to nožikom ideš jesť? Čo? To ideš jesť nožikom? Nie. Maminka, choď mi doniesť lyžičku. No, však choď si zobrať lyžičku teda. A Ja sa na stoličku si hapaj. Ja sa chcem ale na toto pozerať. Páči. Páči. No, no. Co tam je? Jejda. Jaj. Ty si tam narozsýpal, no. Toto on chytá. No. Ale pozri, ako to papuška. Tak vidíš aspoň, že to nie je vôbec mrchavé. Povedz Pavlu, to nie je mrchavé. Pozri. Nehyb s tým. Ňam, ňam. Ňam, ňam, ňam. Páči. No krásne vieš. Takto, no. Ja ti pomôžem. Tak. No. Maminka. No. Nevíš papať? Ja som si nabral na lyžičku, takto som si nabral. Maminka, takto som si nabral. Je ako Enzik. Ako ja, keď som bol malý. A ty si tak nepapkal. Papal. Čo? Vypnúť? Nie! Enzik, kto to ide? No, joj. Čo ti hovorila Katka? Či môžem vypnúť počítač, som chcela vedieť. Enzik, páči. Aha. A čo to ty papáš, papko? A to sa tak? Ako bráček asi. Chce byť. Nie. Palacinko si nepopapkal ani jednou. Čo? No. Nie? Nie. Prečo? Bo neviem ešte aká je. Pošli pusku tuto. Tak, daj.
Ja do kamery. Tak zaťapkaj. Takto ťapušky. Co ti to páči? Jaké je to? Teraz chceš toto? No, pálko. Entuník, zaťapkaj pekne.